Kamaráti, ja vás pozdravujem z jedného veľmi milého miesta, z takéhoto letiska, kde stojí takýto dvojplošník. A neviem, či viete, ale na takomto podobnom dvojplošníku predčasne odišiel z tohto sveta jeden vzácny človek. Volal sa Tomáš Baťa, jeden úžasný génius, vizionár, ktorý menil svet k lepšiemu, vedel zjednotiť ľudí, vedel priniesť víziu, hľadal veci, ako sa dajú robiť a dokázal veľmi veľa vecí. Vychoval generáciu mladých mužov, ktorí za 4 roky dokázali riadiť veľké prevádzky, veľké podniky v zahraničí. A s takýmto lietadlom, ktoré kúpil v čase medzi prvou a druhou svetovou vojnou, tak s takýmto lietadlom ako prvý globalista lietal do Indie a za oceán. A tento človek vedel s týmto lietadlom budovať vzťahy s ľuďmi z tretieho sveta, budovať veľké firmy, prepájať to s Čechmi a Slovenskom, a v čase krízy medzi prvou a druhou svetovou vojnou dokázal mať najväčšie platy pre svojich zamestnancov, dokázal vytvoriť banku, v ktorej vedel uročiť vklady 10% ročne, dokázal vychovať generáciu vizionárov a ľudí, ktorí vedeli pracovať a vedeli meniť svet okolo seba, naučili ich účtovníctvo, naučili ich spravovať financie, motivoval ich. A on hovoril na otázku, keď sa ho spýtali, že koľko má zamestnancov, povedal, že nemám žiadnych zamestnancov. A oni sa opýtali, ako to myslíte, a on hovorí, že ja nemám zamestnancov, ja mám spolupracovníkov. A dnes tu stojím a pozriem sa na tento dvojplošník a spomínam na tohto človeka, ktorý je môjim vzorom, celoživotným vzorom, ktorý svojimi hodnotami, svojim sociálnym cítením, svojou kreativitou dokázal priniesť niečo, čo verím, že môže žiť aj dnes na Slovensku. Verím, že to môže žiť medzi podnikateľmi, že to môže ožiť tento jeho odkaz a jeho myslenie v politike, a to si aj zo srdca prajem. A týmto sa lúčim s vami a pozdravujem vás zo Senice, z letiska, zo skvelého miesta, kde sme natočili zo pár videí, ktoré vám čoskoro ukážeme a vypustíme cez sociálne siete. Majte sa krásne a majte krásny deň.